konferencii IBM Forum. Tanečnice to boli perfektné, to je pravda. Dámy a páni, dobrý deň. Ja som veľmi rád, že ste si našli čas, aby ste ho dnes strávili s nami. A musím poďakovať aj našemu marketingu, sám som bol zaskočený, ako kreatívni sú. Takže ďakujem za pekný zážitok. A IBM na Slovensku je veľmi úspešná a sme úspešní preto, lebo máme takých skvelých zákazníkov a obchodných partnerov, s akými sme sa tu dneska mohli stretnúť. Takže ja verím, že ten deň, ktorý spolu strávime, bude zaujímavý aj pre vás a teším sa na ďalšiu spoluprácu a prajem vám veľa úspechov. Ďakujem. Zaujala ma v tom hlavnom bloku tá prednáška, kde boli prezentované, ako sa využívajú fondy v tejto oblasti IT, čo ma teda veľmi sklamalo, že to tam takto viazne a nedokážeme to zužitkovať, hoci by sme teda veľmi potrebovali. Chcel vedieť, keďže IBM je taký trendsetter vo viacerých oblastiach, takže čo nového sa dozviem a možno stretnúť priateľov z iných firiem. Som skôr došiel tak urobiť si nejaký prehľad, kam IBM smeruje, ako je to ako náš jeden z kľúčových dodávateľov. A vlastne IBM-ku vnímam ako firmu, ktorá to dlho bola, je a verím, že aj bude. Tak tým pádom ako aj má záujem o to, akými smermi sa uberá. Mňa oslovila vlastne časť mobilných riešení, kde vlastne ukázala nám IBM-ka komplet od vývoja až po nasadzovanie, vrátanie teda zberu informácií, požiadaviek, tvorby celého procesu. Naša firma sa takýmito vecami zaoberá, hlavne týmito mobilnými a sú to problémy, s ktorými sa my dennodenne stretávame a sledovať trendy, povedzme, že pre nás menších je to niekedy oveľa zložitejšie, ako keď nám nejaký líder ukáže, že my si myslíme, že toto je správna cesta. V podstate sme išli kvôli mobilným technológiám. Mobilné riešenia. Ja som bol na mobilných riešeniach. Nové trendy v ITčku a hlavne nás zaujímajú tie mobilné technológie. Zatiaľ som bol pozrieť sa na mobilných riešeniach, tak tam boli také zaujímavé vstupy, čo sa týka tých nových riešení mobilných. Všetky aplikácie sa presúvajú z desktopových aplikácií, z desktopov na mobilné zariadenia a je potrebná tá správa a mať dáta pod kontrolou. Tie mobilné riešenia, ktoré predstavovali, čo sa týka vývoja aplikácií mobilných riešení pre tie mobilné zariadenia. Určite zaujímavá oblasť v tejto oblasti je bezpečnosť, pretože BI, OD hrozí a teda používanie súkromných zariadení, mobilných zariadení v podnikovom prostredí prichádza. Jedna prednáška o Worklighte, softwarový produkt, veľmi zaujímavý. Má to širokú platformu použitia a širokú platformu pre užívateľov. Mňa konkrétne zaujala IBM Worklight, čo je vlastne mobilná platforma a vlastne veci s tým súvisiace. Taktiež aj ten clouding je zaujímavý a viac menej zisťujem, že čo všetko je dnes na trhu k dispozícii a aké tie trendy sú vo svete. Cloudy. Kvôli cloudov som tu prišiel. Čo nás zaujalo? No, mraky. Cloudy samozrejme. Mňa už skôr z toho historického hľadiska, že ja už mám pár rokov, takže tento smer, kam to ide, a to ma zaujalo a myslím si, že je to škoda, že mám veľa rokov, že sa tomu nemôže venovať.
IBM je na čele vlastne týchto technológií a to, čo sme sa dozvedeli, je vlastne, čo sme predpokladali a skôr sme uvideli aj nejaké dokonca praktické riešenia, ktoré boli veľmi zaujímavé. Tak kto nemá v súčasnosti cloud, tak ten nosí za sebou dážnik, alebo tak nejak to je. Cloud computing a asi preto, lebo o cloud computingu sa po poslednom čase strašne veľa rozpráva, ale málo kto vie, čo je naozaj za tým a tu boli predvedené nejaké reálne skúsenosti, takže reálne využiteľné, takže bolo to zaujímavé. Zaujala ma nová táto platforma, kde už predinštalovaný software je na serveroch. Vrátane celého integrovaného riešenia, ktoré stačí zapnúť a funguje. Zákazník si predkonfiguruje, čo tam potrebuje a dostane to po tom balíku. Je to ohlásené práve teraz, uvidíme, čo to prinesie.